Vítam vás u nového videa, kde som zase z hry Brawl Stars. Ešte len si tu dám trochu zvuku, aby som niečo počula aj z hry. Dobre. Ako vidíte, som tu za Bibi a dneska chcem dať na ňu trochu pohárkov. Ako vidíte, už mám Prestige 1 na Bibi, ale chcem mať Prestige 2. Takže pokúsime sa dať aspoň na ňu trochu pohárkov. A len vám asi oznámim, že ten ako bol ten event s tým Wingsom. Ja som teraz Brawl Stars dlho nehral. Ako viete, o chvíľku sa chystá šampionát, takže sa na neho pripravujem. A no už som to dlho nehral, Brawl Stars, takže toho Wingsa asi nestíhnem. To nevadí. Okej, to sa nedalo. Poď, go! Už som sa zľakol. Čo tam robí. To som dal Olta. Tak som Macy. No to ti neskočím. Dobrý damage. Veľmi dobrý damage. Možno by som sa pokúsil dať na Broka. A možno to necháme do ďalšieho videa. Myslím si, že sa s tou bublinou netrafím. Ona tam vošla. Alebo aj možno, že na Leona dám. Co mi dal? A kamo, ale ona tiež. Wow. A what? Koľko hyperchargiek tam bolo? Kamo, ale to mina. Konecká mina. Nie, zlý joke. Super. Ľudia, dajte mi odber aj na toto video, like. Snažíme sa dosiahnuť chceme tých 100 odberateľov, ale dajte aj odber na kanál Ďurko. Áno, dobre, vyhrali sme. Dajte aj odber na kanál Ďurko, Topko, _SK a Laury. Ďurko chce mať čo najskôr 50 odberateľov, Laury tiež. A Topko, neviem ako je teraz na tom. Myslím, že už niečo... Stovku som videl, že už prekonal, ale nie som si istý. Naposledy, čo som videl, čo bolo asi tak pred 2 mesiacmi. Nie, pred mesiacom. Tak mal 84 odberateľov. Neviem, nejak tak. Tešne sa to zachovalo. Toto ja, Toto nedopadne dobre. Kamo, pozri sa, kde ideš. To som urobil zbytočne. Skoro všetko som ich tam pozabíjal, ale nevyšlo to. Zabite ho, dobre. Nie. On nezobral tú loptu.
toho Damiana. Proste taký crazy moc. Podľa mňa je moc silný. Mohol som tam dať hypercharge. To nevadí. Možno, že to teraz tu nejakú hrajem. Tak? Čo je? A čo ako? A čo ako? A čo ako? Prehral som. A čo ako? Poď rýchlo. To už nedáme. Ach, to sú boti. On sa tu snažili udržať. No, ešte si tu dajú tieto piny. Akože, ako ja by som ich nepoužíval. Nie, ľudia, ja používam ten palec dole. Akože, mám aj toho klauna. Možno si ho zmením za ten palec dole. To je podľa mňa viac toxic. Vidíte. Ako som hovoril. What? Sa tu niečo zaplo. Nie, som to pokazil. Nevadí, ľudia aj tak dáme gól. Sú slabí. Aj som sa pohnúť nemusel. Tak poďme, no. Ako som hovoril, toho Finksa už asi nezískam. Alebo hovoril som to? Ja už mám slabú pamäť. Ale sa mi zdá, že som to hovoril. Toho Finksa už nezískam asi. Je git. To ti bolo najniž to Odina. Odin. Nevadí. Nevadí. Nemal som to obraniť, ľudia. Do nejakú... Ale čo to dneska hovorím teraz? Nechápem. To som zbytočne použil tú gadžetu. Malo, ale nedrkne ich. Možno si ich prídem za fondatky. Poď. Nie, tak nechoď. Jeden hit, chlapci. Tak za koniec. Nie! Mne sa to ešte... No, tak dobre, vyhrali sme. A ešte sa mi tu syká. Takže už som si nestiel pridať. GG, ľudia. Nevadí. What? Ináč, tešte sa na Batmana 3. Ja viem, už vám to sľúbim dlho, ale... Jak sa nám to nedarí natáčať? Potrebujeme všetkých, aby prišli na natáčanie, ale všetci neprídu vždy. Ale už sa niekedy dohodnem a hovorím vám,
Tento mesiac už dúfam, že to vyjde. Nechcem nič prezrádzať, ale budú tam aj nejaké vtipné scény. Ale nebudem hovoriť aké. A dúfam, že sa na nich poriadne zastavujete. Okay. David Pro. Aj. Aby... No možno, že... Nie. Kamo? Nebudem hovoriť, že nič nerobia, hej? Dobrý. Pekný Frank. Pekne to tam zandal. Star player, Frank. Ok ľudia, dáme si poslednú hru. Neviem koľko už natáčam, mám 8%. To nevadí. Že to vyhráme túto hru. Možno, že aj jeho by som si dal na Hypercharge. Dajte mi vedieť, koľko by som si mal dať na Hypercharge. Ja vám potom ukážem, koho mám. Ja som dal gól. Fú, to bolo napínavé. Nie. Keby to zabilo aj toho. Ako sa volá? Surja. Zabudem. Tomu sa nebudem vyjadrovať. Come on, nech už niečo začnú robiť. Popadali ako hrušky. OK. Nevadí ľudia. Sú to hrušky. No, ani už ani nejdu hrať. Možno skin alebo Buffy, alebo zase čo? Samozrejme. Tu asi nič nepadne. A tu to bude aspoň nejaký power. 34 pohárkov. Máme pekný máme teraz 72. Veď tu ukazuje, že máme... Nie, ľudia, to už fakt nie je vtipné. Toto reálne... Viete čo, ľudia, dáme si opening a kupujem 2. Dáme si opening. Mechaboxy, áno. Poď! 9. A tu nič také dobre nepadá. Kamo, tento sprej je podľa mňa vzácny. To ešte je z Godzilla eventu. Teraz tu je 9. Sprej. A tu sú len kredity. Nestalo to za to, ale... Dobre ľudia. Takže tu sú tie moje hypercharge. Áno, môžete si teraz sa popozerať všetky moje brawleroch. A napísať mi, koho mám ešte dať na hypercharge. Lebo ja osobne už neviem. Takže si popozerajte.
Tak, ešte tu sa pozriem na tú novú gadgetu, fuj, nechcem ju. Tak, to sú všetci. Áno, to už sú všetci. Na čarnej mám 0 pohárkov. To ma nezajíma. Takže to sú všetci. Napíšte mi, koho si mám dať. Tu ešte dám mu nejaký damage. To už nezískam, ľudia. Koľko to bude? Počkaj. 544. Ako povedz sa mi nechce. Ten skin mi až tak netreba. Dobre ľudia. Dúfam... Áno, ešte vám chcem povedať, dúfam, že ste videli ten short, že každú sobotu budem vydávať jedno video, takže vlastne to už je sobota, takže dneska to video, to čo teraz točím, no to je jedno. Dobre ľudia, takže uvidíme sa u ďalšieho videa a čus!